Ako by si hodnotil základnú časť? Začiatok bol pomalší, a potom ja osobne som sa rozbehol, začal sa mi hrať lepšie a teraz sa cítim dobre, čo sa týka korčuliarsky aj s pukom, takže je to celkom fajn. Si s tým spokojný zatiaľ? Tak nemôžem byť vždy spokojný, ale ako cítim sa na lade dobre a samozrejme uvidíme v play-off. Keď sme pri tom play-off, máte za súpera Nashville. Ako vidíš súpera, ako by si ho hodnotil, ako by si ho doskautoval? Tak Nashville hral celú sezónu dosť vyrovnane, boli v popredí do štvrte sezóny, potom na konci trošku mali problémy a určite to bude veľmi nebezpečný súper a oni hrajú dosť disciplinovane, hrajú dobre, majú skvelých mladých hráčov, hrajú viacej ofenzívne ako niekedy, takže určite to bude vyrovnaná séria. Oproti Nashville máte vy o mnoho viacej skúseností. Myslíš, že to v tom play-off záleží? Tak keď tá séria bude dosť vyrovnaná, tak určite to môže rozhodovať, ale sú tam iné faktory, ktoré budú rozhodovať a my sa budeme musieť snažiť hrať našu hru. Uvidíme, či Patrick bude naspäť, Kane, a to nám určite pomôže. Keď sme pri ňom, ako kedy ho očakávate naspäť? Mal by byť klirovaný, takže veríme, že buď začiatkom alebo v polke prvého kola by mohol byť k dispozícii, uvidíme. V tom play-off, keď by si mal pre fanúšikov zhodnúť alebo porovnať, v čom je rozdielne oproti základnej časti? Herne, nálade, disciplína, ak by sa dalo v rýchlosti opísať? Tak je to maratón, je to obrovský, hlavne fyzicky náročný. Tie zápasy sú fyzicky náročné a to sa hlavne odlišuje od tej základnej časti. Je moc rýchlejšia tá hra, nie je tam na nič čas, takže tie zápasy sú veľmi rýchle, takže človek sa musí rozhodovať veľmi rýchlo. Čo bol v tejto sezóne pre teba najkrajší a čo najhorší moment? Tak asi najkrajší 1000 bod na začiatku. To je taká meta, ktorú si veľmi vážim a keď som bol mladší, ja som začínal, tak vôbec ma to ani napadlo, že by som také niečo mohol dosiahnuť, takže určite to bol taký highlight tejto sezóny pre mňa. Aké máte tu v kabíne tradície, keď sa začne play-off? Samozrejme, všade, každý to vie, že chalani si nehávajú, sa holia po poslednom zápase a potom sa neháva brada. Ako kto, niekde povečí na to, väčšina si to necháva, niektorí sa holia keď sa prejde do druhého kola, takže vždycky po jednom kole, tak každý je na to zvyknutý nejako inak. Ty už máš náskok, ako vyzerá chvíľu. Tak ja sa tiež pôjdem oholiť a ja sa väčšinou po každom kole. 60 bodov v sezóne je veľa alebo málo? Ako by si to v dnešnej situácii, ako sa hrá hokej, ako by si to zhodnotil? Mohlo by byť aj viacej, lebo na začiatku sezóny som mal dosť dobré šance, ktoré som nepremenil a určite tých bodov mohlo byť viacej, ale v druhej časti tej sezóny som začal hrať pre presilovkovej formácii, takže tie body sa tam ľahšie zbierali a bol som častejšie na lade, takže aj to sebavedomie išlo vyššie a je ten rozdiel, že keď hráš v prvej presilovkovej formácii a v druhej, takže potom v tej druhej časti tej sezóny sa mi viacej darilo a bolo to cítiť. Si s tým spokojný osobne? Tak keď si pozriem, že tie lídry vlastne majú 80 bodov a 20 bodov za nimi, ja hovorím, mohlo by to byť lepšie, ale nie je to zle. Ako to vidíš ďalej s tvojím pôsobením v NHL a nakoľko sa ešte cítiš? Momentálne nohy cítim fajn, má dobrý spoluhráčov, takže hrá sa mi posledné zápasy celkom v pohode. No, záleží všetko od zranení, záleží všetko od pohody. Keď bude zdravie slúžiť, rád by som hral dlhšie. Vieš to predstaviť, že by si ešte v 40-ke brúsil NHL ľad? Všetko je možné, nehovorím áno, nehovorím nie. Jak hovorím, záleží aj bolo zdravia. Túto sezónu som mal fantastickú tým, že som odohral všetkých 80 zápasov, čo sa mi už veľmi dlho nestalo, takže to som veľmi rád. Tvoje meno sa skloňuje v súvislosti so Selke Trophy. Vnímaš to? Nejako nie. Väčšinou túto trofej získavajú centri, takže už som to nejako prestal na to nejako reagovať a samozrejme, že to poteší, keď ťa niekto nominuje na niečo takéto, ale uvidíme. Ja si hrám svoju hru a tak to budem hrať naďalej. Koho by si momentálne nominoval na Hartovú Trophy?
Hovorí sa o Corey Priceovi, myslíš, že je to vypadá tak? tam, že Carey Price vypadá byť urobil rekord tých wins. Mal vynikajúcu sezónu, takže vôbec by ma to neprekvapilo, lebo dosť tých korčuliarov nemalo ani 90 bodov, takže nejaký maximum bude 85, keď sa nemýlim. Takže ten brankár má dosť veľkú šancu vyhrať. Jedno prekvapenie, ktoré aj určite aj ty možno neskrývaš, že sa nedostal obhajca Stanleyho poháru do vyraďovacích zápasov. To je len ukážka toho, že ak je liga vyrovnaná, proste aj najlepší tým z minulého roku má problém sa dostať do play-off, tá liga je vyrovnaná. Každý sa na tieto zápasy chystá, keď hrajú proti LA, proti Chicagu a týmto najlepším mužstvám, takže tieto mužstvá ako Chicago, LA a ďalšie to nemajú vôbec ľahké, takže na jednej strane je to prekvapenie, že sa nedostali a na druhej proste tých zápasov dohrali strašne veľa a môže aj to také niečo zastať.